rýchlom slede za sebou s 50-kou privítajme dvojicu o farbách Mihering Rally Teamu Rastia Chválu s Liborom Husnikovským, slovensko-česká posádka s vozidlom Peugeot 208, ktorí si v tejto chvíli preberajú poháre za tretie miesto v triede 6, ktorú obsadzovali a v rámci ktorej boli rýchli. Sice trošku polepené Rastio, ale myslím si, že spokojní. A tak áno, Mihering je doma, nie, na tej jazde to bolo poznať. A ja verím, že ten Mihering sa dočká aj svojej zmotnenej podoby. V každom prípade dvojica, ktorá na odhodení majstrovstiev Slovenskej republiky v rally tu na Košických tratiach obsadila 8. 3. miesto.